Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom videonávode, v ktorom si spolu ukážeme základy výpočtu dane z finančných transakcií s pomocou aplikácie Transakčná.sk. Po prihlásení do aplikácie vidíme zoznam našich subjektov, pre ktoré môžeme daň počítať. U príslušného subjektu klikneme na tlačidlo Otvoriť kalkulačku transakčnej dane. Následne nás aplikácia požiada o výber obdobia, za ktoré chceme oznámenie o dani z finančných transakcií spracovať. Aplikácia vám dovolí otvoriť aj obdobie aktuálneho mesiaca, avšak pri použití cudzích mien nebudú k dispozícii ešte kurzy pre všetky dni. Preto je potrebné vykonať záväzný výpočet až v nasledujúcom mesiaci. Po výbere obdobia, v našom prípade apríl 2025, sa zobrazí samotná aplikácia pre výpočet. Jej dve hlavné časti sú panel s tlačidlami a tabuľka s riadkami. Vidíme tlačidlá Pridať riadok, filter, hromadné operácie, tlač, uložiť pracovný súbor, načítať pracovný súbor, importovať výpisy a vypočítať. Ďalej vidíme názov subjektu a obdobie, za ktoré spracúvame oznámenie. Pod panelom sa nachádza tabuľka so stĺpcami číslo riadku, dátum, suma, mena, IBAN protistrany, popis, typ a daň. Tabuľka automaticky obsahuje jeden prázdny riadok pre transakciu. Postupne si budeme pridávať ďalšie riadky. Ukážeme si najprv manuálnu prácu s aplikáciou. Povinné polia v riadku sú suma, mena a typ. Pre transakciu v inej mene ako euro je povinný aj dátum, aby systém vybral správny kurz. Po zadaní sumy aplikácia vyčísli daň. Pridáme ešte transakciu platobnou kartou, výber hotovosti, prevod v cudzej mene a platbu dane z pridanej hodnoty. Všimnite si, že pri zadaní IBANu daňového úradu systém automaticky detekoval oslobodenie transakcie. V prípade chyby v riadku sa objaví červené hlásenie, na ktoré je možné kliknúť a zobraziť hlášku. Daň vyčíslime stlačením tlačidla Vypočítať. Aplikácia zobrazí tabuľku s vypočítanými hodnotami. Zostavu si môžeme vytlačiť do PDF alebo na tlačiarni. V dolnej časti okna môžeme doplniť typ daňovníka a stiahnuť si vygenerované XML podanie pre finančnú správu. V rozhraní aplikácie si môžeme pre archiváciu vytlačiť všetky zadané riadky. Keďže naša aplikácia spracúva údaje offline na vašom počítači, musíte si po dokončení práce stiahnuť pracovný súbor, ktorý môžete následne do aplikácie načítať a pokračovať v práci. Inak by bolo nutné riadky ručne nahodiť. Súbor si môžete stiahovať aj priebežne. V ďalšom videu sa pozrieme na import bankových výpisov a ďalšie funkcie, ktoré vám ušetrí hodiny času.